taký dobrý brco, každá domácnosť by sa potešila, keby ho doma mala. No to môže byť, to je dobre, tak sen s ním, či si ho môžem požičať. No dobre, dočkajte. 3, 4, kurva, ja som zabudol číslo. Haló, mechanici! Áno, mechanici, nepozerajte. Mechanici, prosím vás, doneste toho, tu je sám stvoriteľ, áno, tu som. Doneste toho, čo sme naposledy vybrali z toho hrdzavého železa, čo sme vyrobili. Doneste toho direktora. Áno, áno, však čo si devieš, že donesú, jasné. Však nie do hajsla, sem ho donesť. Dobre, donesú. Už ste, už volá, čo sa vezie. Dobre. Aby ste mi nepoškodili. Počúvaj, video pomaly. Počúvaj ma, nežidi nasypanie na papu a video. Dávaj. Dobre, hore, zdvíhaj ho, však nie hore. Dobre, daj nohu. Nie, že ho rozlomíte, bude pomaly. Aby sa nám nasypala na video. Dobre, stoj. Poď sa. Stoj. No čo moja, bude sa ti. No to je pekný. Ako živý. Živý moja, však sme mu do rána nabíjali baterky, aby takto dobre vyzeral, aby aspoň 2 dní vydržal. Aký je krásny a kde sa zapína? Viete čo, on má po celom tele také dotykové senzory. Stačí sa dotknúť a už funguje. A nebojte sa moja, chyťte ho. No, ale však čo sa to... Neboj sa! No, ide ho. Buchni! Ešte raz a nakopem ťa do zadnej časti tela. Ja som vám zabudol povedať, prosím vás, nie za hlavu, lebo on je na tú svoju plešinu strašne náklad. Ja som vám zabudol to povedať. Ale nebojte sa, vy ste taká, však vyzeráte normálne. Skúste normálne mu podať ruku ako kultivovaný človek, ako starí komunisti. No aj podajte ručičku. No, podajte mu. Nebojte sa. No, nehry sa ležet. Som Pavol Mikna, riaditeľ základnej školy s materskou školou Hornej Si. Zároveň aj predseda demografickej komisie Hornej Si. Viem o každej tehotnej žene, aj komu to naprvie. Podotýkam, vypína sa nosom. Musíte mu stlačiť nožtek. Nožtek, no ale hasák. Musíte mu nos stlačiť, ale pevne. Lebo tomu nosom, vždy sa vypína nosom, hej? Dobre. A to by som si ho, no je krásny, a to by som si ho mohla aj na víkend požičať. Mohli by ste si ho požičať, ako to pokračuje ďalej. Mal si sa to učiť. Mohli by ste si ho požičať. Nie mi dáš tým predtým scenár. Mohli by ste si ho požičať. No. Až sa pýtate. No a účtujeme zaň, moja zlatá, 100 eur za hodinu z DPH. Koľko? 100 eur za hodinu? A ešte plus za každý program, za disketu, za program, čo vám dáme, básnická, spievacia, konverzácia. On vie aj konzervovať. Vie aj konzervovať na hovno, ale predsa vie. Ale viete, toto je jediný robot, kde sme sa snažili nehať u ňoho tú Michnovskú, takú tú, viete, tú recitátorskú, ten systém. To sa nám podarilo. Ale viete čo, ja vám pustím nakoniec, nemáte vačať. Dobre, ja to nesíte chlpy. Ja vám nakoniec pustím. Veľmi konec problém, malo detí, veľa svetla. No vidíte. A na hornom vlci čo? Viete, nechcel som to pustiť, ale pustí vám niečo lepšie, áno? Niečo vám pustí lepšie, dočkaj, ktorá to bola disketa. Je taká zamírovaná, zadrbaná, počkajte, zaslítaná, ale pustí vám niečo lepšie, dočkajte.
Nepávaček, kam mu tu zakať? Horný koniec dobrý, veľa detí sa rodí, veľa tmy. Dobrý. Počúvajte, a on vie aj štatistiku pôrodnej dedine. Ježiš, prosím vás, veď on má také vedomosti, lepšie ako voľaká porodná baba v drbnej dedine. On má takové, to sa ešte nikdy nepodarilo. Tak štatistiku ako on má. A on vie aj tie erotické pikošky a má aj tie chlopy zarastené ako riaditeľ Michna. Presne sme mu to všetko skopírovali a erotické pikošky sa zapínajú rozkroku. Ako prosím. Rozkroku. A to tam môže šiahnuť. Prosím vás, veď on je umelý. Ale keď on vyzerá ako živý. Ale to je mašina, to je obyčajná mašina, to sa nemusíte mať. V roku 2015 8 otehotnelo. V roku 2015... Musíte ho zastaviť nosom. Nie tu, ale nosom. Jaj, to je dobrá mašina, zabáte mi ho. No, pokiaľ vám ho zabalím, chcem sa opýtať, kde ho budete mať v noci? No a prečo sa pýtate, to ja ešte neviem. No, lebo by som vám mohol takú erotickú, takú disketu dať, viete, ako na také erotické radovánky. Ale nie. Čo nie, však to môžete ako erotickú pomôcku použiť. Počúvajte, a to on sa nezapne sám a vrhne sa na mňa v noci. Ale tiež od nás spodok vybehaný. To má nebezpečné. Nie, takúto disketu erotickú nám 5 razy Viagrou. Tá disketa je neškodná. Neškodný, ale dám vám radšej takú, akože dám vám takú disketu, dá sa vám takú utišovaciu, kde mu úplne vymážete tie erotické chutky. Volá sa to Samec 2016. A on vie aj tancovať? Kdeže tancovať, prosím vás pekne, však to je tanečník, ak hovado, však presne môže zvoriť. Počúvajte ma. Ale nehovorte. Čo môj? Ja disketu ti dám. Dobre. Dobre, ešte vám pustím jednu, vieš. Prosím vás, nepožičajte ma už po susedných obciach, lebo ma nemažete a nevládzem. Nepožičame ťa, počkaj, disketu musíme vrátiť. Idem sa to asi zaplatiť. Nevaj, to je robot. No, počúvajte ma, on vie tak tancovať, moja, že on je jak Elvis Presley. Len vážne, ale musím ho naštelovať. Počúvajte ma, poďte sa. On tu má taký šrobík, keby sa ma rozpadal. Musíte to natiahnuť, tento šrobík. A to má tu strojovňu? To je strojovňa. Vidíte, ak som a teraz povolím. Čiže druhú stranu, vidíte? No a vidíte. Počkajte. To je dobrá Musím natiahnuť, aby sa nám nevylagrúval. Lebo sa nám vylagrúval. Keby sa vám začal rozpadávať, tak hneď to zatiahnete a povolím. A ešte málo, ja som šrobom, však bez neho nemôžete, to je originál. A to ešte toto je taká pekná lámitka. Keby náhodou, že vám začne vrzgať. Tu je taký otvor. Otvorilo do tej strojovne? Nie do strojovne, volá sa to riť. Jaj, Opráte do toho riťného otvoru. Tej kalamítkou ho musíte namázať, aby sa vám nerozpadal. Lebo minulé tu bol jeden, ja som myslel, že to bol Bill Gates, a nakoniec to bol gay. A čo nie? Ja budem používať svoju dekalamitku. A tak nám rozsušil, skoro sa nám rozpadol. Viete ako? Tak toto musíte použiť. dobre, tak pribáte mi to. Príklad, jasne, však všetko zaúčtujeme. Ale nie veľa. Nie veľa, 100 eur na hodinu z DPH. No vy ste neplatili DPH. môjho dôchodku ja No vy ste neplatili DPH, ušetríte. Veď doplatili euro 90. To máte náložky s pridelkami.